Mára, stávaj. Čo tu drihneš? Stávaj. Už čo drichmem, však som nezdravá, no a ešte sa mi aj drieme. Tak vám naprasklo krížach, ani do predku, ani do zadku. A tak si myslím, Mara, však sa verestuj, hľadaj si voláku pomoc, zapni si ty za jeden, možno tá priaga od teba odkape. Jaj, starého otca nepomohli. Jaj, nož, ale hneď som si dala aj odpoveď, že na moju figúru bolo istotne jeden málo. No, nož a tak som vám čumela do polnoci a brázdila potom internetom, že čo mi môže byť, že teda akú budem mať diagnózu. A očúvajte, viete, čo mi ten Googles povedal? Čo? Že buď mám prievan, alebo som praj samodruha. Však takú chobotinu v mojom veku, nuž, počúvajte, ale vy, kišasonky moje, kde ste sa toľko odsmáľali? Robotu sme mali. Ja, sme mohli pol dediny ohovoriť. Bože, ja, nuž, ale oprite si. No. Kdeže sme sa odsmávali. Však som bola toho mladého doktorka pozrieť. Jaj, to či vám je kus. A povedal mi, že tetuša, a tlak máte aký? No čože, aký mám, taký mám. No, keď idem do obchodu a vidím tie ceny v tých regáloch, tak ma mne taký vysoký, že by som nafúkala aj tie veľké pneumatiky od traktora. A pravda, mladý, pekný je ten doktor. Aj ja som u ňoho bola. A mne vám predpísal tie inteligentné hodinky. On mi meria kroky. Tak som ich dala Dunčovi na labu, nech sa psíček poteší. Tak, no ale večer mi už gratulovali, že som zabehla 15 kilometrov a že som si 3 razy označkovala susedov plot. No, nepovedz. No, Zúza moja, no to ty máš teda veľmi múdrieho psa. No to teda. Ahoj, pozbierať do susedy. No ja som poriadna, Tak potom dobre. Ahojte, ženičky, počujem, že ma spomínate. Áno. A hovorím si, zastavím sa vás pozdraviť. Vidím, že máte skupinovú terapiu. Len pozor, aby ste si z toľkých rečí nevykolajili sám. To sa vo vašom veku už veľmi ťažko napráva. Však ste ho počuli, múdráka. No. Ako nám zaripol do ryti, že sme stali. Jaj, budeme si dávať pozor. Budeme opatrne, doktor Mundy. Nuž, ale kdeže tak fakčíte, kdeže vážite? Však do roboty utekám na stredisko, lebo to, ak dnešnú šiftu prežijem s tými mojimi pacientmi, to je vám taká oštara, že to ak dám, tak ja budem môcť robiť v parlamente vyjednávača. Ale ešte vám dám jednu dobrú radu, aj vám. Hovorí sa, že každá dobrá klebeta spálí toľko kalórií ako 30 minút vo fitku. Tak dávajte pozor, aby ste neboli najviac fitnutí v širokom okolo. Aj Bože, pán doktor, vy ste taký zlatý človek, vy ste taký aniel strážny. Robím, čo môžem, ďakujem. Keď ma tak chválite, sa pri vás cítim ako taká celebrita, keby tu mám ešte ten bielý či červený koberec. No, ale ďakujem, musím utekať za tými mojimi pacientami, tak s Pánom Bohom držte sa, opatrujte sa, nech sa vám Pred domom babky na lavičke
Pred domom babky na lavičke sedia, všetko, čo šuchne, všetko, čo šuchne, oni ich hneď vedia. Ide pán doktor, beží do roboty, ide pán doktor, beží do roboty, obute on má, tie bežecké boty. Pozrite sa tam, ako sa ženie, pozrite sa tam, ako sa ženie, v teniskách skáče, v teniskách skáče, a je sranca predbehne. Pán doktor drahý, každá len vzdýcha. Pán doktor drahý, každá len vzdýcha. Kým vy bežíte, babky v krížoch pícha. Doktor sa usmial, tenisky viaže. Doktor sa usmial, tenisky viaže. Behajte aj vy, behajte aj vy. Babka mne nakáže, behajte aj vy, behajte aj vy. Babka mne nakáže. Mára moja, a čože to ty máš v tej ruke? Jajuškata, a čo nevidíš, ako vyzerá mobil? To mám nový aparát, dostala som to na Ježiška pod stromček. A volá, ako sa volá ten somarfón, či ako mu to nadávajú. No, už a môj milovaný vnúčik vám mi do toho aparátu nainštaloval tú voláku umelú inteligenciu, že vám bude vedieť všetko, na čo sa jej opýtate. Taká je múdra. No. A Emília sa volá, či ako? Emília, však čo si hlucha, čo si nepočula. No, Však keď som tu na konci, tak čo? Musíš hlasnejšie. Emília. Tak Emília. A to sa jej nemusíš opýtať, či má aj na teba čas, keď sa chceš vypráviať. Pravda, že nič sa jej nemusíš opýtať, všetko bude vedieť, taká je múdra. Už ale počúvajte, vyprobujeme. Hej, Emília, povedz nám, kde sa čil akurát nachádza naša Olina? Potvora jedna, nosoba nadiž hodná, aká je sprostá. Keď nevie, už chytro sa spraví, že nerozumie. A že moja milá inteligencia, to ani nevie, že Olina dala 2 razy Jožkovej sú, ešte aj na bankách obchod stihla. Už a čilku lúči diviaka pri tej studničke. Čo, prosím ťa, ale na bankách o vchode vedia už dneska, čo bude zajtra mať Olina na obed. Ale dívaj sa, No? Ale čo vás je po tej Oline, ale tuto vám veru píšu, že prievedzi otvorili ten nový samoobslužný obchod. Počuli ste o tom? No počuli. Ale ja som v ňom už aj bola. Prídem vám dnu,
Všade na mňa len kamery kúkajú. A ja reku, no dobrý deň. Chcela by som pol kilo tlačenky a dvoje kvasnice na pašiangové šišky. No a ništa. A nič. Ništa. Už toto. No. Jaj, nuž, Zuzka moja, nuž, a teda vlastne ťa obslúžili. Jaj, Ale Marka moja, kdeže by? To tam z plafónu na mňa len taký mužský hlas zakričí. Doskenujte, doskenujte kód. A kdeže ti aký kód budem skenovať? Ja som sa však štodal curať. Áno, Ja som prišla nakupovať. presne. Zobrala som dvoje kvasnice, 3 eurá hodila na púd, zakývala do kamery, no a išla som domov. No, ale na druhý deň za mnou dobehne moja vnúčka. Babi, veď ty si hviezda na TikToku. Ty si hekla systém, mohol mi tie druhou knižkou. Jaj, ženy moje, už to vidíte, to my sme tá pravá inteligencia. My sme tá inteligencia. Jaj, nuž, ale však pašanky, nám treba basu pochovať. A nie sa s volakou inteligentnou Emíliou zapodievať. Tak, nuž, ale počúvajte. Čo? Ste počuli, že náš Richtárko si kúpil toho droňa? Nie. No, droňa. Čo si kúpem? Droňa. A že vraj bude ochraňovať dedinu nie len po zemi, ale aj v ľufte. No, Tak, viete čo? To on určite bude riadiť a vybavovať stránky aj na diaľke. Určite. No ale ten droň, to je taký vták akože, on len bzučí, nemá peria a lieta po vzduchu. Ale takto vám poviem, keď sa budem v lete opalovať a bude mi lietať nad dvorom, raz ty ho volač. chytím metlu, tak ho praskne, že len tak zašuštia a je má podroňový. Veru. Nech si ten náš Richtár selfiečka jeho robí s tým droňom v susednej dedine. Nie u nás, nie. No, ale ja už aj počujem, že to tu voláčo bzučí. Bzučí voláčo. Čože by? Však to je to susedné chlapčisko. Neviete? Čože, však ten, áno, ten. Však to už ten mrzúka na tej harmonike, čo mi idú pomienky popraskať. Áno, však to je ten. Jaj, teda. Bože môj. A kedy to je? Ale však ten, no, neviete, no ten malý Karol, ten malý Karol, ten Áno, Klaro? ten Karol, áno. Ježiško môj, dobrý. Kde si Makarov? Teta Kata. Kde si Makarov? Kde si Makarov? Kde si Makarov? Marka. Stávam, že je nejaký pyšný. No, nie. Už ale čo, prišli sa pozrieť, aký vyštafírovaný. No, Ale ženy majú však umelec, nie? Musí byť. Ale to je herecká hviezda. Dajte tušky, už tu toľko nechodkodákajte. Bežte si po robote, alebo chodte si svojich mužov dať do krčnici na plačne neskopstvu. ale aký vám je umrmotaný, ubrklaný. Už ale herec je herec. No, poďme. Pôjde sa na S pánom Bohom sa teda bavte.
ten rok dobre zabavili? A veru, že zabavili. Klobásky, vajíčka, slaninky ste nachystali? Už cítim, to tu dobre vonia. Už mi aj muzikanti v bruchu vyhrávali. A vieš ty vôbec, čo sú to fašiangy? Však zábava nie? Fašiangy sú veselé prechodné obdobie medzi zimou a jarou, ktoré sa začína od sviatku Troch kráľov a končí sa o polnoci pred Popolcovou stredou. Je to čas hojnosti, hodovania a zábav. Medzi tradičné zvyky patria aj pečenie šišiek, pánok a symbolické pochovávanie. Ako